Spoznajte príbeh, ktorý vás pohľadí po duši. Spoznajte príbeh, ktorý zasiahne vaše srdce. Zapáli sa v iskre. Preskočí, nie? Preskočí iskra medzi nimi. Tak sa zvykne hovoriť, že preskočí. No. A preskočí iskra. Bambiho rodina patrí k najväčším zvieratám lesa. A vnútorný hlas Bambi mu vraví, že nebezpečný môže byť niekedy aj niekto menší ako on. Bambi sa musí ešte veľa učiť. Môj malý Bambi. Bambi. Príbeh zo života v lese. Už v októbri v kinách.